Tak ja sa teším, že vás vidím. Ani som nedúfal, že toľko ľudí je v Podsádku, ale paráda. Veľmi sa teším, že ste prijali pozvanie na tento taký gala večer, kde sa predstavíme v rámci takého programu od maličkých až po dospelých. A mám naozaj veľkú radosť z toho, že medzi nás prijal pozvanie predovšetkým pán dekan. Veľmi sa teším, že prijali pozvanie aj sestry z kongregácie jazzu. Ďalej by som veľmi pekne privítal medzi nami aj našich bratov a sestry z Podsádku. Veľmi sa teším takisto tomu, že prijali pozvanie kolegovia ETP Slovensko, Komunitné centrum, Občianske združenie Humanita v komunitách. Veľmi sa teším, že prijali pozvanie naši rómski policajti. A najväčšiu radosť mám z toho, že je medzi nami Boh. Je tu naozaj ten, o ktorom toto celé je. Pán Ježiš je naozaj dôvodom Vianoc. Takže nebudem dlho rozprávať, ja mám naozaj veľkú radosť, že vidím toľko usmiatých tvári a aby som chcel naozaj Pánu Bohu zdať obrovský potlesk za to, že môžeme takto tu stáť. Mamka, očko, detičky, dedková a babičky. Do